narodenie je vždy plno kriku. Ó, milé moje dámy, ja som prvá medzi vami. Pred jednotkou vždy som bola. Je to pravda a to holá. Na mňa ste vy všetky krátke, ja som prvá. Vie to každý, tak to je a bude navždy. Som najkrajšia vúček. Petorka je tučné prása a sedmička chudá zasa. Ty dvojka nie si číslo, podobáš sa na lavuť, preto radšej ticho buď. A ty si zas vraná, vyzeráš tak, uznaj sama, byť číslom sa darmo síliš, pripomínaš vtáka príliš. Ty nemáš štípku brucha, pozrite sa na tú latu polámanú. Teba sa z každý stráni, nezazeraj, je to tak, bojí sa ťa každý žiak. Ja som tenká ako prúčik, veru ani jedna z vás nemá taký štíhly pás. To si moja vyhoď z hlavy, pekné sú len osmičky, malované mašličky. Lepší je ten, kto je väčší. Kdože sa mi vyrovná? Nikto. Som tu kráľovná. Len jednotka, hoci malá, veľký rozum v hlave mala. Vstúpila, ale dala nulu za seba. Vytvorili spolu 10. Priznajme si pravdu holú. No a záver, ten je prostý. Veľkosť je aj v šikovnosti. A uvedomujete si, aká je tá matematika strašne ľahká? Len využívate tu čísla. Čo? A teraz Nelka vám priniesie krásnu básničku. Nelka, nechaj, vydrž, Nelka, nech zostanú tichučko. Posledný deň v tomto roku. Veľa sme sa naučili. Stojíme tu v tejto chvíli, plní lásky, plní vďaky, ako rozkvitnuté maky. Aby sme vám povedali, ako sme vás radi mali. Za váš úsmev, vaše slová, ktorými ste vždy a znova otvárali naše oči, ako kvety na úbočí. Za to všetko, čo už vieme, s láskou dnes vám ďakujeme. O tej láske všetkých detí, nech vám vravia naše kvety. Ďakujeme pani vychovateľke Mikušovej za krásne vystúpenie. A teraz by som trošku chcela niečo povedať.